Hahadu. Takýto záhadný názov majú jedni preteky. My sme sa na ne vybrali a neoľutovali. Handlovský hasičský horský duatlon vznikol náhodou. Na hasičskej stanici sa našlo pár zanietencov, ktorí behávali a bicyklovali. Tak vznikol nejaký ten nultý alebo prvý ročník, kde sme sa rozhodli, že si zmeriame síly v rámci stanice plus zavoláme chlapcov z Prievidze hasičov. Na ďalšom ročníku hasiči medzi seba zobrali aj verejnosť, no a ten tohtoročný sa napriek hrozivému počasiu ešte deň pred štartom tešil z viac než 40 pretekárov. Najvzdialenejšie boli z Trebišova, boli tu z Popradu a podobne, väčšinou aj samozrejme z blízkeho okolia. Väčšiu návštevnosť určite odradilo počasie, lebo aj sami sme ešte včera večer dúmali, či pretek sa vôbec bude konať alebo nebude. Bežci museli v ťažkom horskom teréne zvládnuť 10 km, cyklisti 20 a duatlonisti 10 plus 20. Na trati povzbudzovali aj naši bežeckí veteráni. Trať si prebehli aspoň rekreačne. Ja som inak Prievidžan, ale Prievidzi, keď som musel ísť do hory, tak už som nevládal. A tuto vybehnem a som v hore, takže je akože super. To je na čo sa týka na rekreáciu, no to je to, nemá chybu. No je to rozbahnené, nezavidím týmto pretekárov na bicykloch, ťažká je to trať. To potvrdili aj pretekári. Bláto, kamene, mokrá tráva, kopce, brodenie sa cez vodu. Napriek tomu nedali na krásne prostredie dopustiť. Handlová jej okolie má množstvo krásnych tratí a teda škoda ich nevyužiť pre amatérskych bežcov a cyklistov. My sme točili na najkrajšom úseku trate v okolí rybníka Konštantín. Aj tam čakalo na pretekárov niekoľko nástrah. Pri väčšej rýchlosti a horších brzdách hrozil kúpeľ v rybníku. Všetci bežní pretekári, ktorí sa zúčastňujú takýchto, majú radi také tie single trackové záležitosti a tam okolo Konštantína sme sa práve k niečomu takémuto snažili pristúpiť. Ako hodnotíte tú trať, aké to bolo? Zaujímavé, troška bláto, ale taká ideálna trať. Tie kopce boli dobré na to, aby som bol prvý. Potom z jazdy boli nebezpečné troška, tak. Ale hlavne tie kopce boli dobré, no. Trať je rýchla a dá sa, akože je dosť nebezpečná, tak dá sa, treba ísť opatrne. Čo vám viacej sedí, ten bicykel alebo beh? No, radšej mám bicykel, ale v behu mi to asi trošku lepšie. Miro Ťapušík je zbytočne skromný. Išlo mu to výborne v oboch duatlónových disciplínach. V kategórii duatlón hasiči suverénne zvíťazil. V hlavnej kategórii duatlón muži zvíťazil sympatický Matej Pršo z Rudňanskej Lehoty. Je to tak preto, aby sa každej ušla soška.